len tak ďalej, len tak ďalej, Petra. A pre teba? Klasika, mňa ako poslednému vzorky na škole, vieš? Zaj! Čo poviete, čo? Krásne mi sadne do ruky. Mňa by určite zobrali do tej Tarasovej družiny. Kto je Taras? Taras Bulba? Ale Taras Bulba, Taras Váňuk. Žena, ty si nikdy nepočul o Tarasovi Váňukovi, najväčšom hrdinovi protitureckého odporu tu v Krivom? No, môj dedo pána Turka ani nevidel. Pána Turka, pretože sa tam páni Turci ani nedostali, vieš? Jasné, že sa sem nedostali, lebo už Turci vedeli, že na východe nič nie je. No ale prosím, západňar sa ozval, pretože ich sem Taras Váňuk nikdy nepustil hrdinsky, sa im postavil na odpor. Ja len chvíľu. Počúvaj ty, za Taras a jeho družina, ty odlož to hrdzavé železo, lebo ešte niekomu ublížiš. Aké hrdzavé železo? Historický artefakt je hrdzavé železo? Jaký artefakt, čak Nina ti ho stradila za 30 eur. Pretože histórii vôbec nerozumie, vieš? Už môžem? Len som vám chcela povedať, že to bolo prvý a posledný krát, čo s nami Nina takto vybebrala. Ale zase na druhej strane peniaz mi veľmi nešetrila. Nie. Ani sa neobťažuj. Myslela si si, že sa to nedozviem? Pri akcii som ho nevidel, ale po peniaze prišiel. Takže s pašovaním je koniec, hej?